pozor na automatické ťahy. Čauky ňauky z Eva z Myšik a vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme takú rýchlu a poučnú partiu, ako si dávať pozor na také, že automatické ťahy v otvorení. Stáva sa mi to často a predpokladám, že už sa to stáva aj vám. Toto otvorenie je z takého etiho hypermodernizmu alebo obdobia hypermodernizmu a v podstate vychádza z fiančetovaného strelca. Ale ešte predtým, než si ukážeme prvé ťahy, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video. Partia je v podstate veľmi krátka, je to iba ako keby začiatok. E4 i B6. Veľmi často hráči hrávajú a ja to veľmi hrávam také akože fiančeta, že B6, G6, strelec na B7, strelec na G7. Je to úplne v poriadku, ale teda netreba spadnúť do takej nejakej úplnej automatiky a treba si trošku akože jedným okom čeknúť, či je všetko tak, ako má byť. Veľmi často sa však stane, že práve v tých bleskových partiách toho času nemáme veľa a tam vlastne prechádzame na ten automat a hráme automaticky. Jazdec na F3, strelec na B7, čierny je spokojný, strelec na C4 a tu čierny hneď akože automatika, že nepokryl si pešiaka, potrestám ho, vezmem, ale pozor, chyba lávky, nie je to tak, pretože bielý BN na F7 dáva šach, kráľ to musí vyhodiť a po jazdec na G5 kráľ ustúpi naspäť na E8, jazdec vezme strelca na E4. No a bielý nezískal žiadneho ani pešiaka navyše, ale čo získal je to, že ten čierny kráľ nemôže robiť rošádu, sme stále iba v otvorení, to znamená ešte nás čaká stredná hra a ten čierny bude mať v ďalšom priebehu hry veľký, veľký problém, že čo s tým kráľom vlastne v centre a k nejakej umelej rošáde je extrémne ďaleko. To znamená, bielý má veľkú šancu získať nielen náskok vo vývine, ale ten vývin vlastne aj zužitkovať v útoku na toho čierneho kráľa. Takže takáto jednoduchá, možno na prvý pohľad vec, kde nezískavate priamo materiál, ale získavate teda veľkú a brutálnu pozičnú výhodu. Vyskúšajte, možno aj vám sa takéto niečo podarí, ja vám držím palce, aby vám to vyšlo a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik.